Súčasná doba si so sebou prináša aj mimoriadne výzvy, medzi ktoré patrí i dlhodobá udržateľnosť. Ide o prístup aj v takej výrobe technologických zariadení, ktorý myslí i na potreby budúcich generácií. Zaujímavo sa k tomu postavili vývojári spoločnosti Miele, ktorá tvorí dizajnové domáce spotrebiče so zaujímavými technológiami. Stavili na trvácne materiály, čiže šetrenie zdrojov v produktoch a pri ich výrobe, ako aj na efektívnosť spotreby elektrickej energie. Výsledkom sú tak inovatívne zariadenia, ktoré používateľom uľahčujú život, a to už takmer 125 rokov. Nie každý zrejme vie, že história Miele sa začala písať ešte v roku 1899. Práve vtedy dali hlavy dokopy technik Karl Miele a obchodník Reinhard Zinkan a už o rok neskôr predstavili svetu odstredivky mlieka a výrobník masla. Potomkovia zakladateľov pritom vedú podnik dodnes. My partner, Dr. Markus Miele. Dr. Markus Miele a ja zastupujeme už štvrtú generáciu otcov zakladateľov. Som rád, že môžem povedať, že sme nikdy nemali medzigeneračné problémy v názoroch. Otec a syn vždy dobre spolupracovali. And son worked well together. Nemecký výrobca dbá pritom nielen na manažment kvality, ale aj na dôsledné testovanie. Na tak produkty dokážu vydržať aj niekoľko desiatok rokov. No a nejedného používateľa oslovia známe spotrebiče aj pre inovácie. We have always sticked to our brand. Od začiatku sme sa riadili heslom vždy lepšie. Stojíme pritom na dvoch nohách. Prvou je aspekt riadenia kvality, trvanlivosť a životnosť. Výrobky sú testované na 20 rokov životnosti. No a druhou je aspekt technológie. Chceme byť technologicky na špici, čiže veľa investujeme do výskumu a vývoja. Which means we invest a lot into R&D. Inovácie sú teda v Miele rozhodne na programe dňa a v podniku idú ruka v ruke aj s dlhodobou udržateľnosťou, s ktorou súvisí napríklad aj energetická efektívnosť. With ovens we have one great example. Pri elektrických rúrach máme zaujímavý príklad. V spotrebiči Dialog využívame energiu len tam, kde je to naozaj potrebné, a to je práve na prípravu jedla. Takže zbytočne nezohrievame celé vnútro rúry, ale len samotné jedlo. Just heat the food. Veľkou témou je v dnešnej dobe samozrejme i znižovanie emisií CO2, a to aj pri domácich spotrebičoch. When you look at CO2, the production and distribution. Z pohľadu emisií nemá výroba a distribúcia na ne taký dopad. Až 83% CO2 sa totiž vytvára počas používania spotrebičov. Preto sme do našej mobilnej aplikácie vložili aj panel spotreby. Používateľovi ukazuje, koľko litrov a kilowatthodín spotreboval pri každom programe spotrebiča. Chceme ho tak podporiť, aby používal skôr ekologické programy, keďže vždy vidí, koľko energie a vody spotrebuje. Slováci sa so zariadeniami Miele môžu zoznámiť aj v Bratislavskom zážitkovom centre, ktoré je doslova prešpikované technológiami. Môžu to byť napríklad práčky s patentovaným systémom Twindos. Ten dávkuje dvojfázový prací prostriedok presne na mieru podľa zvoleného programu, takže sa ho spotrebuje menej ako pri manuálnom dávkovaní. Podobný systém s názvom Autodos získali aj umývačky riadu. Má taký disk, ktorý máme Power Disk, v čom je vlastne čistiací prostriedok. Zase podľa programu, ktorý si vy nastavíte, počítač vypočíta presne, koľko si má potiahnuť z toho, a podľa toho vlastne optimalizuje jednak spotrebu vody, spotrebu energie. Inovatívne technológie si našli cestu aj do varných dosiek. Tie môžu byť dokonca vybavené výsuvným odsávačom pár či patentovanou zónou Powerflex, ktorá výrazne uľahčí varenie. V podstate už nemáte ako keby 4 platničky, ale máte jednu ucelenú zónu, ktorú môžete úplne flexibilne využiť, a vlastne varná doska spozná, čo tam dáte, a bude len zohrievať tam, kde vlastne máte ten hrniec alebo pekáč, a zároveň vám aj presne v tej pozície ukáže displej. Inováciou pre kuchyne v domácnostiach sú nepochybne aj konvektomaty. Tie boli doteraz len výsadou reštaurácií. Jedlá z nich pritom chutia inak ako z bežnej elektrickej rúry. A ich výhody oceňujú aj profesionálni kuchári. Dá sa tam nahráť spousta programov, spousta receptov, doba úprav. Dá sa s tým pracovať daleko
přesněji a řekl bych pohodlněji, je to obrovská úspora vody, je to velká úspora i jako takový těch namáhavých a svým způsobem obtížných procesů pro domácí použití. To, co vyrábí míle, je prostě víc než dostatečný a té kvalitě, která se používá v té profesionální kuchyni, se to vlastně vyrovná. Konvek tomaty jsou však známe aj tým, že jejich čistění je o něco náročnější. S tým si však německý vývojáři dokázali poradit a výsledkom je čistiací systém s názvom HydroClean Pro. Má prvý samočistiací mechanismus pro konvektomat, který pracuje s vodou a samozřejmě tlakom a tak dále, a který vlastně dokáže tento doterajší kompromis, který vždy byl s konvektomatmi, vlastně eliminovat. Míle pritom nie je na míle vzdialené ani dnešnej digitálnej dobe. Ich zariadenia tak dostali do vienka inteligentné prepojenie s mobilnými telefónmi cez zaujímavý systém Míle Home. Dajú sa tak pohodlne ovládať či už pomocou aplikácie Míle, hlasovým ovládaním alebo integráciou do už existujúcich riešení Smart Home. A ani v ďalších rokoch neplánuje nemecký výrobca vo vývoji spomaliť. Everybody's talking about AI. We have had. Všetci hovoria o umelej inteligencii teraz. My máme umelú inteligenciu už 7-8 rokov v našich varných doskách s automatickými programami, no nehovorili sme o tom, že je to umelá inteligencia. A príkladom sú aj naše elektrické rúry s kamerou. Tie môžu teraz vďaka nej jedlo nasnímať, rozpoznať a tak namiesto vás vybrať ten správny program pre to, čo vy vložíte do rúry. Z východného Vestfálska sa Miele dostalo už do celého sveta. Dnes teda svojimi zariadeniami pomáha spotrebiteľom v takmer 100 krajinách. Ich dizajn tak zdobí mnohé domácnosti, no v prvom rade technológie a inovácie nemeckého výrobcu uľahčujú život pri rôznych činnostiach.